Model viacnásobnej inteligencie. Jedným z kľúčových otázok všeobecnej inteligencie je, či existuje jedna inteligencia ako všeobecná mentálna úroveň jedinca, alebo existuje viac rôznych typov inteligencie. Podľa prvého chápania človek má jednu inteligenciu, jej úroveň predpokladá zväčša jednotný výkon vo všetkých oblastiach. Podľa modelu viacnásobnej inteligencie však tieto typy inteligencie existujú nezávisle a môžu fungovať prepojene alebo individuálne. Učivo sa zameriava na model viacnásobnej inteligencie Howarda Gardnera. Model navrhol v roku 1983. Tvrdí, že existujú rôzne druhy inteligencie a že každý jednotlivec vyvíja tie, ktoré mu najviac vyhovujú. Gardner dospel k záveru, že inteligencia nie je niečo vrodené, čo ovláda všetky zručnosti a schopnosti riešenia problémov, ktoré ľudská bytosť vlastní. Zistil, že inteligencia je umiestnená v rôznych oblastiach mozgu, navzájom prepojených a že môžu pracovať aj individuálne, pričom vlastnosť sa vie široko rozvíjať, ak nájde prostredie, ktoré na to ponúka potrebné podmienky. Typy inteligencií. Jazykovo-verbálna inteligencia. Je to schopnosť efektívne používať slová, manipulovať štruktúru alebo syntax jazyka, fonetiku, semantiku a ich praktické dimenzie, s ľahkosťou sa vedieť vyjadriť, pochopiť a rozvíjať komplexné verbálne správy. Tento druh inteligencie môžeme nájsť u ľudí, ktoré milujú písať príbehy, čítať, hrať s rímami a u tých, ktorí sa ľahko učia iné jazyky. Zamestnania, ktoré si vyžadujú vysokú jazykovú inteligenciu, sú napríklad novinári, politici, spisovatelia alebo rečníci. Fyzikálno-kinestetická inteligencia. Je to schopnosť používať vlastné telo na vyjadrenie myšlienok a pocitov a ich osobitostí koordinácie, rovnováhy, obratnosti, sily, flexibility a rýchlosti. Ľudia s vysokou kinestetickou inteligenciou vynikajú športovým, tanečným a celkovo pohybovým výkonom. Zvládajú náročnú fyzickú aktivitu a majú skvelé koordinačné schopnosti. Najčastejšie je dominujúcim typom inteligencie u športovcov, chirurgov alebo tanečníkov. Logicko-matematická inteligencia. Je to schopnosť ovládať čísla, vzťahy a logické vzorce, výpočty efektívne, ľahko analyzovať situácie a problémy, ako aj iné funkcie a abstrakcie tohto typu, schopnosť rozumieť číslam, logicky uvažovať, vyhodnocovať situácie, používať abstraktné myslenie, argumentovať. Veľmi dobre býva vyvinutá u povolaniach ako napríklad detektív, vedec alebo matematik, účtovník či obchodník. Priestorová inteligencia. Je to schopnosť oceniť s určitosťou vizuálny a priestorový obraz, graficky reprezentovať myšlienky a senzibilizovať farbu, čiaru, tvár, postavu, priestor a ich vzájomné vzťahy, mentálne mapy, plány alebo náčrty. Vyznačuje sa vynikajúcou schopnosťou štúdia obsahu s grafikou a obrázkami. Najčastejšie je dominujúcim typom inteligencie u povolaniach ako napríklad architekt, kartograf, fotograf či vodič. Hudobná inteligencia. Je to schopnosť vnímať, rozlišovať, transformovať a vyjadrovať rytmus, tón a hudobných zvukov. Ľudia s vysokou hudobnou inteligenciou priťahujú zvuky prírody a všetky druhy melódií, radi pohybujú objekty podľa nejakého rytmu. Umožňuje tvoriť hudbu, počúvať hudbu, tancovať alebo spievať a je vysoko vyvinutá u hudobníkov, skladateľov, tanečníkov alebo dirigentov. Interpersonálna inteligencia. Je to schopnosť rozlišovať a vnímať emocionálne stavy a medziľudské znamenia druhých a účinne reagovať na takéto činy praktickým spôsobom. Je to podobná k EQ. Ľudia s vysokou interpersonálnou inteligenciou radi pracujú v skupine, sú presvedčiví pri rokovaniach, chápu iných. Je dobre rozvinutá u politikov, hercov, sociálnych pracovníkov a právnikov, ľudí pracujúcich v marketingu, psychológov alebo pedagógov. Intrapersonálna inteligencia. Je to schopnosť seba pozorovania a následného pôsobenia na základe týchto poznatkov, mať presný obraz seba samého a schopnosť seba disciplíny, porozumenia a sebalásky. Ľudia s dominujúcou intrapersonálnou inteligenciou rozumejú sami sebe, svojim myšlienkam a emóciám, lepšie zvládajú stres. Veľmi často majú vysokú sebaúctu a vedia, čo v živote chcú.
Medzi vhodné povolania patrí napríklad filozof, náboženský vodca, spisovateľ alebo psychológ. Naturalistická inteligencia. Najnovším prírastkom do zoznamu viacerých inteligencií je naturalistická inteligencia. Je definovaná ako schopnosť rozlišovať, klasifikovať a používať prvky životného prostredia, objektov, zvierat alebo rastlín. Rovnako ako mestské prostredie, ako aj prímestské alebo vidiecké. Ľudia s vysokou naturalistickou inteligenciou milujú zvieratá, rastliny, poznajú a radi skúmajú vlastnosti prírodného sveta. Ľudia s vysokou mierou tejto inteligencie sú napríklad botanici, záhradní architekti alebo celkovo ľudia, ktorí radi pracujú s prírodou alebo v prírode. Uvedená teória viacnásobnej inteligencie sa vo veľkej miere aplikuje v edukačnej praxi, v pedagogickej psychológie, v oblasti učebných a kognitívnych štýlov alebo aj v oblasti kariérového poradenstva. Teória 8 inteligencií je užitočná ďalej pri objavovaní nadaní u seba i u ľudí v našom okolí. Zhrnutie. Učivo sa zameriava na predstavenie modelu viacnásobnej inteligencie Howarda Gardnera. V prvom rade učivo vychádza z jedných z kľúčových otázok chápania inteligencie, či existuje iba jedna inteligencia, ako ju chápe napríklad Binet, alebo viac inteligencií, podľa chápania napríklad Spearmana, Cattella alebo už spomínaného Gardnera. V prípade, ak inteligencií existuje viac, sa vynorí aj otázka, koľko inteligencií presne existuje. Na túto otázku nachádzame v odbornej literatúre viac odpovedí. Podľa Spearmana existuje faktor G ako všeobecná intelektová schopnosť a faktor S ako špecifické faktory inteligencie. Model Cattella rozdeľuje inteligenciu na fluidnú inteligenciu ako súbor vrodených daností a kryštalickú, nadobudnutú postupne vzdelávaním. V tomto ponímaní môžeme považovať Gardnerov model viacnásobnej inteligencie za mimoriadne významný a unikátny. Podľa neho existuje až 8 rôznych autonómnych kognitívnych kapacít. Učivo sa zameriava hlavne na charakteristiku 8 typov inteligencie modelu viacnásobnej inteligencie Gardnera. A to jazykovo-verbálna inteligencia, fyzikálno-kinestetická inteligencia, logicko-matematická inteligencia, priestorová inteligencia, hudobná inteligencia, interpersonálna inteligencia, intrapersonálna inteligencia a naturalistická inteligencia. Uvedené typy sú podľa Gardnera z časti vrodené a z časti získané posilňovaním a rozvíjaním prostredníctvom praxe. Na základe Gardnerovho modelu môžeme považovať ľudskú inteligenciu ako individuálny inteligenčný profil, ktorý má vplyv okrem iného na výkon, myslenie, učenie a riešenie problémov jedinca. Gardnerov model sa preto vo veľkej miere môže aplikovať v edukačnej praxi, v pedagogickej psychológie, v oblasti učebných a kognitívnych štýlov alebo aj v oblasti kariérového poradenstva. Ďalej môže byť mimoriadne užitočný pri objavovaní nadaní a talentu jedinca.